Ahoj, som Adrián z Akadémie dobrých inštalácií a toto video vzniklo v spolupráci s firmou Kontakt Simon. Dnes vám ukážem, ako namontovať stmievač na LED pásky RGBV Simon Go. Ak sa chcete dozvedieť viac o tejto sérii ovládanej na diaľku, navštívte kontakt.simon.com.pl. Tento ovládač umožňuje zmenu farieb podsvietenia pásov RGBV. Zmenu teploty, farby pásov, CCT alebo ovládanie 4 nezávislých jednofarebných pásov klasicky, hlasovo alebo cez bezplatnú aplikáciu. V aplikácii môžeš vytvoriť vlastné svetelné efekty, ako je plynulá zmena farieb alebo rýchle blikanie, pridávajúce efekt stroboskopu alebo efekt zvončeka, ktorý informuje nepočujúcich, že niekto čaká pred dverami. Tento ovládač je napájaný napätím 12 alebo 24 V. A teraz vám ukážem, ako ho pripojiť. Takže teraz prejdime k pripojeniu tohto stmievača k páskam RGBV. Najprv ukážem, čo a kde budeme pripájať k tomuto stmievaču. Na tomto mieste pripájame napájanie zdroja. V závislosti od toho, či máme pásky napájané napätím 12 alebo 24 V, v tomto prípade mám pásku napájanú na 24 V, v súvislosti s tým pripojím na tomto mieste plus 24 V. Mínus pripojíme pod označenie mínus. Zostávajú na pripojenie svorky R, G, B a V. A tu pripojíme LED pás podľa označenia, teda red, green, blue a white. Teda na tomto mieste pripojíme náš LED pás. Teda aby sme vykonali takéto pripojenie do krabice, kde budeme montovať stmievač, musíme priviesť napájanie 24 V v tomto prípade a kábel od LED pásu. Najprv sa postaram o napájanie. Tu je napájací zdroj, je pripojený na napájanie 230 V. Je to obyčajný napájací zdroj, nestmievateľný. Má takú spojku a predĺžujem si z tej spojky káblom mínus označenie čierne, aby sa to nepomýlilo. Tu kábel červeno-čierny pripájam na plus a ďalej tento kábel privádzam do našej spojovacej krabice. A možno hneď pripojím, keďže máme napájanie, pripojím náš stmievač. Čiže mínus je ten čierny vodič, pripojím ho na mínus. Je to v strede a plus 24 V pripojím na plus. Nezáleží na tom, či táto svorka alebo táto, to nemá význam. Je to tá istá spoločná svorka. No a teraz zostáva pripojiť LED pásik. Takže teraz musím priviesť kábel od LED pásika do spojovacej krabice a tiež to hneď tak urobím. Tento kábel už taký dlhší pripravený privádzam do spojovacej krabice a teraz len musím zistiť, ktorý kábel je od čoho. Zvyčajne je červený vodič kladný vodič. V tomto prípade je to inak, takže treba zistiť, ako sú tieto vodiče pripojené a čierny vodič je plus 24 V. Ďalej máme tak, ako sú farby, čiže ako white, blue, modrý, red, červený a green, zelený. Označenie týchto farieb je ešte opísané na LED páske, tu možno na tomto mieste nie. Vidíte, ale už tu vyššie, keď sa pozriete, je to vždy opísané, ktorý vodič je od čoho, od akej farby, či je to tiež plus alebo mínus. Je to všetko presne označené, takže začnem od toho čierneho plusu, aby som si to nepomýlil a plus 24 V z LED pásky pripájam na kladný svorku. V tomto mieste, kde prichádza aj napájanie 24 V. Vzhľadom na to, že farby mám označené správne, pripájam si bielu farbu white na W. Potom farbu červenú red pod R, aby lepšie držal vodič na svorkách. Stojí za to ho tak obtočiť a až potom priskrutkovať.
zelený, farba zelená pod G a modrý vodič blue pod písmeno podsvorku B. A takto vyzerá pripojenie. Čiže ešte raz to preberiem. Napájanie prichádza na svorku plus 24 V, mínus na mínus, plus 24 V. Z LED pásky pripojíme na kladnú svorku a potom príslušne farby červená, zelená, modrá a biela na tie svorky, ktoré máme práve takto označené. Teraz stačí namontovať stmievač. Aby to urobiť, musíme odstrániť tento kláves. A teraz pomocou fazuliek, alebo tiež nie je možné skrutky odskrutkovať, pripevňujeme náš stmievač k LED páskam RGBV. Samozrejme, bolo treba to vyrovnať. Ja tu nemám ako to urobiť, pretože to robím na stole. Potom nasadím rám a tento kláves, vlastne klávesy. Dobre, teraz stačí pripojiť napájanie a skontrolujeme, že či to funguje. LED pásik sa nám hneď rozsvietil, hore vypíname, dole zapíname, farby meníme podržaním hornej alebo dolnej časti tlačidla a vtedy sa farby menia. Ak nám vyhovuje nejaká farba, môžeme si samozrejme nastaviť úroveň intenzity svetla. Môžeme zvýšiť alebo znížiť kliknutím alebo podržaním tlačidla plus alebo mínus v závislosti od toho, čo chceme urobiť. Týmto stmievačom môžeme tiež ovládať pomocou aplikácie. Najprv je potrebné stiahnuť aplikáciu Simon Go z obchodu Play alebo App Store, nainštalovať ju a najlepšie hneď vytvoriť účet a prihlásiť sa do účtu. Potom, aby sme sa pripojili k ovládaču, najprv vypneme mobilné dáta, prejdeme na sieť Wi-Fi, v sieťach Wi-Fi vyhľadáme náš ovládač, je to Simon Go Dimmer RGB, kliknem naň, aby som sa pripojil, po pripojení otvorím aplikáciu Simon Go. Ak kliknem na jednorazový prístup, môžem už hneď ovládať našu pásku, ale môžem meniť farby, môžem meniť úroveň intenzity, môžem si tiež vybrať efekty, polícia, relax, stmievanie, stroboskop. Mám tu hneď rôzne efekty na výber. Ak chceš ovládať toto zariadenie na diaľku, treba si najprv vytvoriť účet v aplikácii. Keď je takéto konto už vytvorené, môžeme pridať takéto zariadenie do aplikácie. Teraz sa vraciame k priamému pripojeniu a namiesto kliknutia na jednorazový prístup klikneme na Pridať zariadenie do konta. Vyskočila nám správa Pridajte zariadenie do svojej siete Wi-Fi. Klikneme a zariadenie nás presunie do nastavenia pripojenia. Tu je potrebné nakonfigurovať ovládač s Wi-Fi sieťou. Treba vybrať názov svojho domáceho routera. Avšak pamätajte, že zariadenia fungujú na 2 až 4 GHz. Potom je potrebné zadať heslo k svojej Wi-Fi sieti. Klikneme na Pripojiť a v tomto momente sa náš ovládač pridá k routeru. V mieste stavu pripojenia vidíme, že ovládač je už pripojený, zobrazuje sa aj lokálna IP adresa, ktorá bola pridelená automaticky. Zariadenie je pridané do aplikácie a odteraz môžeš ovládať ovládač, či už si doma alebo mimo neho. Dúfam, že teraz bez problémov pripojíš takýto stmievač k LED pásikom. Daj odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ ahoj.